Toto človek zamyslel. Čau čau. Rajdere. Sme konečne v autičku, no. Môžeme zaspomínať na naše dobré chvíľky. V posteli, ale to nehovorte nikomu. Ale nie. Au. Haja. To bol parkovisko. Naše super parkovisko. Ideme si dať účes nový. A neviem aký, úplne taký lacný, fajnový. Ktorý je lacný? Tento? A dobre, dáme si za 100. Dobre, to sa mi páči, čus. Hús, veľká hús. Ešte sa tuším máme nájsť pice. Pizza bar. Ale je to... Dobre. Ja viem. San Andreas. Dobre. Tam budem mať brokovnicu. CJ. Pizza. Ja chcem ísť do peci už. Pizza. Ja chcem pizzu. Čus. Sakra, čo robím? Chcem ísť nájsť. Ideme si dve pizze. Alebo tri. Nebudeme taký vyšetlý. Sice si to nám už nepomôže, ale nevadí. Chcem brokovnicu? Nestřílej do mne. Ja ťa znásilním. Tak, už je mŕtvý. Zoberiem si brokovničku. Inak dneska je pondelok. Hráme Slovensko, Nemecko. A v škole sme mali také učiteľa, že keď presný typ, koľko to skončí, tak nám dá jednotku. Som typol nejak 5-4 pre Nemecko, ale potom som to chcel zmeniť na Slovensko, ale už som nemohol, nevadí. No uvidíme, no. Chcem, aby sme vyhrali. Tak, sme tu na ďalšej misii, sme to prešli. Later home. Ideme si to uložiť, pretože sa mi veľakrát stalo, že som si to neuložil a padla mi hra všetko odznova, to neznášam. Takže Big Smoke. Ach jo, ideme Smoke, tedy, jak sa volá, Svíta. Dobre, toto je jaká misia, jaj. Ideme strákať. Samozrejme budú viac let's play na túto hru, pretože ma to baví. Tiež aj na World of Tanks som hovoril, že budú. A ešte by ste mi aj mohli napísať na ďalší tip. Ideme farbiť. Je, pán policajt, dobrý deň, ja nič nerobím. Čo?
Sypni! Sypni! Uduš sa. Nechcel som to spraviť, ale aj tak by po mne šiel, keby som to zapadil, pretože nemám video a musím ísť rýchlo naspäť. A už idú po mne. Padáme! Rýchlo. Nechaj ma. Padáme. No už sa 2 hviezdičky, no fakt super. Nevadí. Dáme to? Ne, nedáme. Uhni, sorry. Leather home. Tak, ďalšie prefarbíme. Ne, oni po mne strieľajú. Ty vole. Dobre, ja nemám čas. Rýchlo. Nemám to. Mám to, padáme. Ježiši, ďalší policajti, to sa mi fakt nepáči. Rýchlo. Nedáte ma. Rýchlo. Ha. Preskoč to. Fú. Tak. Svít pre nás prišiel. Konečne, alebo sa tu kolegovia. A už ideme tuším domov. Ne! A sme doma. CJ s fúzama. Až keby ste nevedeli, tak je tu tiež taký trik, no nie trik, ale viacero ľudí o tom nevie, že na svetovom dome sa nachádza telefón. Takže si ho môžete zabrať. To sa nápravia, keď si aj veľa. Vidíte. Ideme si to uložiť. Ideme na ďalšiu misiu a to bude 3.